Ľudia, vítajte na nové video. Dneska budeme hrať Clash Royale. Budem pušovať arénu 9. Toto je môj deck. Keď mi chcete tak poradiť, no tak mi napíšte do komentáru. Ideme hrať. Dobre, už mi našu hru. Tak, mám toho tu princa. Z ním do skeletom arabu. Teraz nedá šípy, aby sú také. Hej, tu dám šípy. Mám skoro. Hej, zničil som ho vazu. A som tam ešte Hog Ridera, áno. A ja tu dragona. Dobre. Ubranil. Nič nemám. Pošlo skeleton a robím toho princa. Poď. Skoro. Rýchlo šipy. Potrebujem. Z toho. Zase to tu. Ja teraz nebudem obrňovať. Radšej tam pošlo Hog Ridera. A dajte like a odber, keď chcete viac takých videí a skoro sme dali win. Tam pošlu toho princa a toto už musím vyhrať. Poď. Je tam balón. A nie tam. Je tam Hog Rider. Takže vyhrá. Yes. Vyhral. 3 korunky, on má iba jednu. Už si stvoril Lucky Block a 2 hviezdičky na toto tu. Upgrade do draka. Čo je lepší. Ešte 12 a budem hovoriť desiatky. A ešte nikoho nemáme level 10. Teraz otvoril jednu bedňu a tu mi padlo, to tu som zabudol natáčať. Dobre, a ideme na ďalšie. Dneska by som chcel dať 2100 trofejí a part 2 bude, no ďalšia časť bude na budúce. Znovu tak, jak predtým začnem. Predtým mi to vyšlo a teraz asi ne. Takže tu vybraniť toho tu. Tu pošlem ko nemu Hog Ridera. Tu v tej aréne takto hraje golem. Rýchlo skôr ten army potrebujem tam dať. Víčku tam poslal. Ja som sama. Mám tu princa. Dobre. Mám 293 HP. Na jednej veži. Nie.
Pošlem po vzduchu, balón. To zničil jednu väžu. A to vyzerá, že prehrám. Poď, dobre. A potom si našetríme tu Royal Security, či Recurity. No poď, nevadí. A bude nám tu radši Skeleton Army. Ty vole. Ešte kus, no, dám ju. Dobre. Poď. Yes. Daj. Pím. Ešte kus. Ešte Hog Ridera. Ty kokos. Poď. Balón. Nemôže. Škoda. Poď. Ešte Hog Rider, poďte. Ne. Šipy. Yes! Na poslednú chvíľu. Nie. Dobre. Poď. Tu som asi prehral. Tu som prehral. Dobre. Nevadí, dávam pohyky. To vyhrám teda. Dám tu peku. Poď. Ja nebudem všetko natáčať, keď budem hrať, ale väčšinu, čo budem hrať, to budem natáčať. Hej, pošlo tam princa a tento zničí. No tak ne. Ticho. Poď. Zničil som tamto. Poď, Skeleton Army. Ne, to je toto, bička. Ty vole. Poď, behaj. Ty kokos. Strašne ťažko sa obraňuje toto Walkera. Oj. Poď. Kamo, ne. Ty vole, ne. Oj. Skúsim iný deck. Pozri, čo tu mám. Dal si tu toho tu namiesto Hog Ridera, či na toho princa.
Ešte by som to dal Goblin Barrel. A neviem namiesto koho. Asi dám Head Royal Security. A dám do koho, na koho treba menej tých pointov. Napríklad Peku. Tak. Vlastne, tu čo je? Hoď. A 20 trafí má viacej. Poď Peka. Hej, ale jednu väžu. Poď ešte jeden. Pekné. Na začiatku je v nevýhode. Poď. Symboly. Mám tu Bomb Tower. Zbytočne som dal vodu tie šípy, úplne zbytočne. Počkám trochu. Radšej pošlem. No poď, trav ho. Dobre, a toto už asi vid. Tak nie. Toto už je vid. Keď nie, tak skočím z okna. Čo? Ešte nepočuj. Vyhral. Tak nič. Ešte. Tak som vyhral. Let's go. 2. A je to 1200 coinov. Mám tu ďalší, hej, no, ďalší lucky box, 2 a ďalší 1200 coiny. Toto už bude koniec videa. Keď chcete ďalší diel, to dajte like a čau.